počkajme už len stroničku na štartovaciu čiare. A uvidíme ďalší nádherný útok. Dámy a páni, čapujúce ženy, športová kategória. Babeny na Mišťar to dali k základni, tak opäť uzrime, ako to celé zvládnu. Malé nedorozumenie medzi stroničkou a pravým prúdom, ale všetko už je zažehnané. Naberáme vodu, tak rýchlo spojiť, tlačiť dopredu. Stronička môže trošku otvoriť ten ventil zadný, lebo si to pravdepodobne strihla, až teraz ti pôjde voda. Môžeme potom vysvetliť, čo sa udialo. Takže, babi končia čas, stále beží veľký.